babička spomínala, tak aj tí herci, herec Beneš, aj Oldřich Nový, Irena Kačírková, a to si tí pamätníci budú pamätať. Moji rodičia boli tak aj sociálne, ale aj mali radi dobrú spoločnosť, a keď tu bývali zo začiatku lekári, zdravotné sestry, vždy ich prijali do takého svojho a u nás sa robili potom také posedenia, žúrky, ak sa dneska hovorí. A vždy celá tá komunita, čo tu bývala, tak sa stretávali u našich a boli to veselé chvíle. Vytvorili si tu takú komunitu, z ktorej sa tešili. A napríklad brat lyžoval a keď išli dokonca Trumpová Ivanka, ako bývalá manželka prezidenta, u nás spala a lyžovala vtedy s mojim bratom, a keď išli na sústredenia, tak vždy sa u nás prespalo niekde. No, a si vytkla kotník, vtedy otec jej tu aj ošetroval. Aj umelci, aj športovci a tak. Výhoda bola, že športovci chodili hodne, keďže aj bratranec, aj brat môj boli ako obidvaja lyžiari, čiže sme mali nejaké zázemie. A napríklad, keď aj umelci, tak čo sme tu mali niektorých, tak ešte poznali mojich rodičov, ako môjho otca z Bratislavy, že hral hokej a oni boli kamaráti a ich deti tu prišli. A keď doma povedali, že kam išli, tak sa divili, však ja poznám ako Jindru, ako môjho otca a podobne. Takže ono sa to aj takto stále nabalovalo. Ale mali sme aj kamarátku z Holandska, keď som ja mala 6 rokov, sme boli v Juhoslávii a s jej dcerou, lebo mala korytnačku, sme sa zoznámili. Moji rodičia začali s nimi udržiavať styky a ona bola zase, písala do magazínu Story, ju každý Holandian poznal ako Monu, a ona napísala taký príbeh, že rodine Reitmerovcov po 40 rokoch vrátili penzión Vesna a celú tú históriu napísala do Story magazínu v Holandsku a my sme 2 roky mali len Holandianov. No my sme tu mali, prišla nejaká Angličanka s kamarátom, nemali sme miesto a dole máme také pre kamarátov ubytovanie, celý mokrý, že či by sme mali, tak sme ju ubytovali a tak ďalej. Potom odišli a nič, a manžel išiel aj s kamarátmi do Bolívie, kde boli už v základnom tábore a videli, že sa niekto vracia z vrchu, tak chceli vedieť od nich, jak bolo, tak im aj čaj, aj polievku navarili. Ale keď pozeral kamarát cez ten ďaleko veľa, tak videl, že to nie sú chlapci, ale dievčatá, takže jasné, že boli radi. Nachystali o to. A nachystali o to, viac sa starali. No a potom sa bavili, že kto odkiaľ je. A nakoniec stano hovoril, že však my sme len taká malá krajina, malé hory, a tá jedna vedela, že však Slovakia a tak, a hovorí, však ja som niekoľko týždňov predtým bývala v penzióne Vesna u vás a stano ju nespoznal, lebo vtedy mala dlhé vlasy a bola s priateľom, teraz mala krátke vlasy a bola s kamarátkou. Toto je dobré miesto, lebo keď tu aj cudzí ľudia, to je jedno, ktorí, zaparkovali a 3 týždne nemuseli ani zobrať auto, čo boli veľmi radi, lebo tu sú 2 zastávky, ako Nový Smokovec alebo Sibír, a na všetky strany. Ale v lete odstavia auto a chodia pešo električkami, čiže dobrá poloha. No a niekde som videl, keď sa bavíme o takýchto možno zaujímavostiach, a teraz ale neviem, že či tu bol aj ubytovaný, ale Karel Gott s vami, fotka. So mnou nie, s mojou mamou. Ja som bola akurát v Košiciach u zubárky. Takže by bolo ľúto, lebo som nevedela, že ma tu prístup. Stano zariadil, lebo bol tu Gott, mal vystupovanie v Poprade a jeden deň mali voľný. A ten zvukár, ktorý to ozvučuje preňho, teda keď bol ešte vždy na Slovensku, tak volal Stanovi, že má jeden deň voľno, že čo má urobiť, že kam ho má zobrať. A Stanovi, tak príďte sem a ja vybavím, že zo Slezského domu prídu pre vás a pôjdete s ním na Slezský dom. Tak tu strávil nejakú hodinku, dve s mojim mužom a s mamou sa tu odfotil. A to boli čo, 90. roky to už bolo? Nie, to bolo... Či... Mama mala už 80, takže to je možno 10 rokov, ale že nepije, ale dal si zo Stankov nejaké pol deci. A Stanu mu rozpráva, že 2 dni predtým sme tu mali koncerty, Tatra Fest, že tu bol aj Michail Kocáb a takýto a tak. A bol veľmi milý a on je vtipný, teda bol vtipný človek. A hovorí, že
Když vás tak poslouchám, tak byl by som v dobrej spoločnosti, ale moje muzika vám asi nic neříká. A stanovali, to nevadí, ale i tak vás máme rádi.